Ja píšem aj básničky, aj rozprávky, aj poviedky. A dávno pred vynálezom rapu vlastne poézia sa recitovala, alebo deklamovala, alebo spievala, alebo sa tancovala. A vlastne je to také prirodzené, lebo to písanie je spojené s dýchaním a s hlasom. A ja napríklad tiež, keď píšem, či už pre deti alebo pre dospelých, tak si to často, alebo skoro za každým si to prečítam aj nahlas, alebo si to tak nejako zarecitujem. Keď sa mi to dobre rozpráva, keď mi to dobre ide z úst, tak potom myslím si, že to je aj dobre napísané, že sa to dá aj dobre čítať. Dokonca niekedy si to aj vlastne aj zaspievam, že nejakú báseň naťukám a potom si ju na synťaku zahrám, zaspievam a tak zistujem, že či má nejaké zvukové kvality. Ale aj prózu, keď píšem, tak nejaký dialog, keď tam je, tak si ho tak zahrám, ako mením hlasy ako rôzne postavy a tak vlastne kontrolujem, že či to je také vieryhodné, že či to nie je moc papierové a či by to išlo do úst nejakému trebárs hercovi, keby to hral v nejakom filme. Takže pre mňa je vlastne spojenie tejto zvukovej stránky s tou písanou tvorbou, je to veľmi prirodzené. Mám aj veľmi rád hovorené slovo, keď povedzme idem v aute, tak niekedy si ani nepúšťam nejakú hudbu, ale púšťam si príbehy alebo prerozprávané nejaké audioknihy a je to úžasné, lebo keď knihu čítam, tak tam v podstate som v takom tichu, tam mám iba taký vnútorný hlas, ale keď je dobrý herec, keď to dobre ten interpret pretlmočí, tak je to, myslím si, že to posúva ešte do ďalšej roviny takej, že ten zážitok je ešte silnejší.